Najkrajšie stredoškoláčky Slovenska bojovali práve v našich končinách. Konkrétne v priestoroch hotela Na Bystričke o korunku krásy. Počas slávnostného finálového gala večera sa pred niekoľko členov porotu postavila 12 krásnych dievčat zo všetkých kútov Slovenska. Najmladšia stredoškoláčka mala 15 a najstaršia 19 rokov. Pochádzam z Trnavy a bývam tam aj a som polovičná Vietnamka. Vždy som snívala o takejto súťaži, ale keďže my Slovensko a tie podobné súťaže slovenské majú rozhodujúcu výšku a ja na to nemám, tak preto som sa prihlásila do tejto súťaže. Naozaj, tento tvoj zjav je veľmi exotický, takže veríš tomu, že práve to bude ten tvoj tromf, ktorým zaujmeš porotu? Tak viem, že to je výnimočné, ale nemyslím si, že by som práve mohla vyhrať alebo tak. Chcela sa proste dostať do toho sveta showbiznisu. To som si povedala, že za skúšku nič nedám a vlastne vyskúšala som to. A rodičia boli len na mojej strane. Pokiaľ som sa dobre pozerala, tak 12 Angelika. Bude tá 12 šťastná? Fú, tak to neviem. To akože bola by som rada, kebyže bude šťastná. Takže tak. Povedz nám, odkiaľ si prišla a prečo si sa rozhodla, že sa zapojíš do súťaže? Takže takto, ja som z Nového Života, z Tomkoviec, takže do toho súťaže som sa preto prihlásila, lebo proste mám akože rada módu, robím modelku, mám rada módne prehliadky, proste v budúcnosti chcem niečo dosiahnuť, proste chcem ísť známou ohľadom modelingu. Že ty už modelka si? Hej, robím. Každá dievčina bola naozaj iná, každá svojím spôsobom krásna a každá mala v rukáve iné eso, ktoré postupne vyťahovala. Napokon dievčatá mali, ako to už pri takýchto súťažiach býva, možnosť presvedčiť porotu vo viacerých disciplínach. Ty si tu jediná, prakticky jediná domáca zástupkyňa. Povedz nám najskôr, aké sú tie pocity krátko pred začiatkom. Stres, veľa stresu, pretože všetky sa bojíme hlavne tých voľných disciplín, lebo sme same a nemám nás vlastne kto podporiť. Toho sa ja najviac obávam. A ešte úvodnej choreografie. Ako dlho ste ju nacvičovali? Dneska celý deň a včera. Voľné disciplíny. Čo si pripravila? Budem hrať na husliach. 5 rokov som hrávala na husliach a po 7 rokoch som sa tam k tomu vrátila, tak dúfam, že to dám dobre. Kto ťa bude podporovať? Mám tu rodinu, aj kamarátky, aj sestru s frajerom. Pomôže tá podpora, alebo je to pre teba možno, že ešte tak viac stresujúce, že sú tu a že sa budú na teba pozerať? Myslím si, že pomôže, ale tak už som sa odreagovala, tak myslím, že nebudem mať taký strach veľký. Takže žiadny stres teraz krátko pred začiatkom? Mám stres, jasné, že mám, ale taký menší, ako som mala napríklad po obede. Ja sa nebojím žiadnej disciplíny, vôbec nie. Ty si profička. S radosťou proste, ja nie som hámlivá, takže tak. Tradícii tejto súťaže, ktorá sa mimochodom koná najmä vďaka jej riaditeľovi, osobe s nevyčerpateľnou energiou Stanislavovi Šagátovi, patrí okrem množstva krásnych dievčat aj bohatý kultúrny program. O ten sa tentoraz postarali dve speváčky, či už dobre známa Michaela, alebo formácia Papa Jam.
V Martine som ešte nespievala, tak som si povedala, že tak poďme sem a spojili sme príjemné s užitočným, že v podstate boli sme aj v Žiline na nejaké rozhovory v rádiách a tak. Takže sme to tak celé polepili si, že chceme tu ísť do Martina. Stretávame sa na súťaži Miss stredných škôl, predsa len. Čo vy a nejaká takáto súťaž? Kedy si boli také túžby? Nie. Nie, ja som, keď som bola študentka, tak som mala asi o 10 kg viac, takže som nemala taký sen, že v podstate samozrejme ako každá žena som chcela vyzerať veľmi dobre, ale nemala som také ambície, aby som išla prihlásiť sa na Miss. Skôr som chodila po súťažiach a zbierala diplomy, čo sa týka súťaží v speve a tak. Dnes si vás tu s finalistkou ešte nikto nepomýlil? Nie, vy ste boli prvá. Po absolvovaní všetkých disciplín už nastali pre dievčatá pomerne dramatické chvíle. Čakanie na rozhodnutie viacčlennej poroty je niekedy nekonečné. Nakoniec sa ľudia s odborným okom zhodli, že titul najkrajšej stredoškoláčky poputuje 18-ročnej Ivane Petrušovej zo Svitu. Nám najbližšia vrútočanka Nikoleta Rafajová získala titul Miss Sympatia.